Hans Christian Andersen, Snehová kráľovná. Číta Tamara Mihová. Časť druhá. Kaj sa domov nevrátil. Nikto nevedel, kam sa podiel. Chlapci zo sánkovačky ho naposledy videli, ako si priviazal sánky k prekrásnym veľkým saniam a tie v zápätí triskom prefrčali cez mesto a mestskú bránu do polí. Míňali sa dni. Príbuzní ho hľadali, nariekali a najžalostnejšie Gerda. Smutné a pridlhé boli zimné dni. Nakoniec si všetci povedali, že Kaj sa utopil v nedalekej rieke. Prišla jar s teplejším slniečkom. Kaj je mŕtvy, povedala mu Gerda. Myslím, že nie, odpovedal slniečko. Obujem si nové, červené topánočky, povedala Gerda raz ráno. Tieka ešte nevidel a pôjdem sa opýtať rieky. Je pravda, že si mi vzala kamaráta Kaja? Spýtala sa vody. Ak mi ho vrátiš, dám ti nové červené topánočky, sľubovala. Zamarilo sa jej, ako by rieka prikývla. Vyzula si červené topánočky, to najdrahšie, čo mala, a hodila ich do vody. No topánočky spadli celkom k brehu a drobné vlnky ich vyhodili na súš. Gerda si myslela, že ich nehodila dosť ďaleko, preto vliezla do člna, ukrytého v trstine. Prešla na druhý koniec a tento raz odhodila topánočky do vodného prúdu. Lenže čo sa nestalo? Člne bol priviazaný, posunul sa a v okamihu ho strhol dravý prúd do prostred rieky. Keď to Gerda spozorovala, už nestihla vyskočiť na breh. Od strachu sa rozplakala. Člen plával po prúde. Uplakaná Gerda v ňom sedela iba v pančuškách, ale po chvíli si pomyslela, že člen ju možno dovezie ku Kajovi a hneď mala lepšiu náladu. Ako sa tak plavila, celé hodiny obdivovala krásne zelené brehy. Nakoniec sa pripravila k veľkej čerešňovej záhrade, kde uprostred čupela malá chalúbka s čudnými červenými a modrými obločikmi a slamenou strechou. Pred chalúbkou stáli dvaja drevení vojaci a tí mierili flintami na každého, kto sa tadiaľ plavil. Čln zastal pri brehu, celkom blízko chalúbky. Gerda volala na vojakov, lebo si myslela, že sú živí, no oni jej neodpovedali. Za to z chalúbky vyšla starenka a opierala sa o palicu a na hlave mala veľký slnečný klobúk, pomaľovaný prekrásnymi kvetmi. Ty úbohé dieťatko, oslovila starenka Gerdu a vyťahla ju z člna. Ako si sa dostala do toho veľkého silného prúdu? Povedz mi, kto si a ako si sa tu ocitla? Spýtala sa vystrašeného dievčatka. Gerda starenke všetko vyrozprávala a starenka pritom potriasala hlavou a hnúkala. Na konci sa Gerda domácej pani spýtala, či nevidela malého Kaja. Veru nie, odvetila starenka. Ale nebuď smutná, dievčička. Ochutnaj z mojich čerešní a pozbieraj si moje kvety. Sú krásne a voňavé. Vzala Gerdu za ruku a voviedla ju do chalúbky. Sklá na oknách tu boli červené, žlté a modré. Denné svetlo v miestnosti zvláštne hýrilo všetkými farbami. Na stole stála misa s veľkými čerešňami a Gerda z nich jedla, koľko chcela. Starenka jej zatiaľ prečesávala vlásky zlatým hrebeňom. Po takom malom, peknom dievčatku som vždy túžila, povedala. Uvidíš, ako nám dvom tu bude dobre. A ako je čarodejnica tie vlásky prečesávala, Gerda čoraz väčšmi zabúdala na svojho kamaráta. Treba povedať, že starenka nebola zlá čarodejnica, čarovala iba pre vlastné dobro. A práve teraz si malú Gerdu chcela nechať. Vyšla do záhrady a vystrela palicu k ružiam a tie sa hneď prepadli. Starenka nechcela, aby Gerde pripomenuli domáce rúže na okennej rímse a Kaja. Potom voviedla Gerdu do kvetinovej záhrady a tá až skákala od radosti,
lebo tu naplno rozkvítali kvety z každého ročného obdobia. Gerda sa s nimi hrala, počúvala ich, čo si šepocú. Keď zavial vetrík, tešila sa z nich každý deň. Už ich všetky poznala aj po mene, ale počas sa jej zamarilo, že nejaký kvet predsa chýba, len nevedela na to prísť, aký. Raz si prezrela starenkin slnečný klobúk a na ňom uvidela ten najkrajší kvet. Rúžu. Čarodejnica ju zabudla na klobúku a keď ostatné schovávala pod zem. Čože? Zvolala prekvapenie Gerda. Bari tu nie sú rúže. Rozplakala sa a ako plakala medzi hriadkami, slzy sa jej skotulali práve na to miesto, kde bol pod zemou rúžový ker. Jej teplé slzy zavlažili zem, ker vyrástol a rozkvitol ako predtým. Gerda ho objavila, boskávala lúpenie kvetov a popri tom sa rozpamätávala na rúže doma, na malého Kaja a pýtala sa rúži. Neviete, kde je Kaj? Myslíte si, že zomrel? Nezomrel, povedali rúže. Boli sme pod zemou a tam sú všetci mŕtvi, ale Kaj tam nebol. Ďakujem vám, poďakovala sa malá Gerda. Vyhrnula si dlhú sukienku a tak, ako bola, bosá, utekala zo záhrady. Utekala, utekala, až kým vládala a keď už nemohla utekať, sadla si na veľký kameň. Bože, to som sa oneskorila, veď je už jeseň, musím sa poponáhľať, vzdýchla si, keď sa porozhliadala po okolí. Treba povedať, že v čarodejnicinej záhrade bolo večné leto. Vstala a utekala ďalej. Krá, krá! Brý deň! Po snehu prihopkal ku Gerde, ktorá práve odpočívala na lavičke veľký havran a pozdravil sa jej. A rozumieš mi? Lebo ja hovorím iba ako mi zubák narástol. Lepšie to nevedel, ale Gerda mu rozumela. Havran sa jej spýtal, kam sa vybrala taká sama do šírého sveta. Gerda mu všetko vyrozprávala a nakoniec sa spýtala, či nevidel malého Kaja. Možno, pokýval hlavou Havran. Naozaj? Vyhrkla Gerda. No, myslím si, že to mohol byť malý Kaj. Ale teraz už na teba iste zabudol pre princeznu. Býva u princeznej? Opýtala sa Gerda. Áno, počúvaj. Je to interesantná príhoda. V tomto našom kráľovstve vládne strašne múdra princezná. A tá vyhlásila, že si nevezme za muža žiadneho tlka, iba takého, kto jej správne odpovie na všetky otázky. V novinách to orámované červenými srdiečkami oznámili celému národu. No a odvtedy sa do kráľovského zámku hrnuli zástupy uchádzačov o princezninu ruku. V prvý a druhý deň poslala princezná hneď všetkých domov, lebo keď sa postavili pred ňu, nevedeli nič. Akurát po nej zopakovať posledné slovo. Ale Kaj, malý Kaj, skočila Havranovi do reči Gerda. Keď prišiel, bol medzi pýtačmi aj on? Počkaj, už bude reč aj o ňom. Až na tretí deň si smelo vykračoval k zámku človečik. Bez koňa, bez voza, iba po vlastných. Oči mu žiarili ako tebe, mal krásne dlhé vlasy, ale inak bol oblečený chudobne. Áno, to bol určite Kaj, tešila sa Gerda. Konečne som ho našla, zatlískala rukami. A čo bolo ďalej? Pýtala sa. Na chrbte
ešte niesol batúštek, povedal Havran. Nie, to boli sánky, opravila ho Gerda. Z domu odišiel so sánkami. Možno, bokýval Havran hlavou. Nevidel som ho veľmi dobre, bol ďaleko. Ale od svojej snúbenice zámoskej Havranice viem, že vstúpil na všetky schody ku vchodu, potom do dverí v zlatých livrejach. Pustili cez všetky dvere do siene, kde na perlovom tróne sedela naša princezná. Vraj sa vôbec neuchádzal o princeznu, povedala moja snúbenica. Prišiel si len vypočuť jej múdre reči. Určite to bol Kaj, vyhrekla Gerda. Je taký múdry, že vie počítať aj príklady so zlomkami. Prosím ťa, zaveď ma do zámku. To sa ti ľahko povie, bránil sa Havran. Ale ako to urobíme? Poradím sa so svojou snúbenicou. Ona iste bude mať radu na porúdzi, lebo také dievčatko ako si ty by do zámku nikdy nevpustili. Počkaj ma pri schodoch pod hradbami, povedal a odletel. Vrátil sa až na mrku. Odovzdal pozdravy od snúbenice a chlieb, ktorý uchmatla v kuchyni. Tam ho majú dosť. Potom Gerde povedal o zadnom vchode, ktorý vedie do princezninej spálne. Po zotmení sa Gerda s Havranom dostali cez potvorené zadné dvere do zámku, kde sa ich ujala Havranova snúbenica. Ako sa tak zakrádali po chodbe, zrazu popri nich niečo zašuchotalo. Zdá sa mi, že niekto ide za nami, zašepkala Gerda. A zdalo sa jej, ako by sa po stene popri nich myli psi, nadháňači divej zveri a páni a dámy na koňoch v plnom cvale a s rozosviatými hrimavami. To sú len sny, povedala Havrania snúbenica. Vzbudzujú u urodzeného pánstva túžbu po poliovačke. To je dobré, vďaka snom si princa a princeznú lepšie prezriete. Nezabudnite potom preukázať svoju vďaku. To sú mi reči, doradil sa Havran. Konečne vošli do spálne. Strop sa tam klenul ako koruna veľkej palmy so sklenými listami. Uprostred izby z neho viseli dve postele v tvare lalii. Jedna bola biela, v nej ležela princezná. A druhá červená, tam mal spať malý Kaj. Gerda odhrnula červený lopeň, ktorým bol princ prikrytý a zazrela gaštanovú kučeru. Ó, to je Kaj, vykrikla nahlas. Sny zašumeli a on sa zobudil. Obrátil hlavu a nebol to malý Kaj. Princ sa od Kaja podobal iba zozadu. Z bielej laliovej postele vykúkla princezná a opýtala sa, čo sa stalo. Gerda sa rozplakala a obidvom vyrozprávala celý svoj príbeh. Princ s princeznou Gerdu poľutovali, pochválili Havrana aj Havranicu a odmenili ich. Dostali trvalé miesto na kráľovskom dvore a prednostný nárok na zvyšky z kráľovských jedál. Chceli, aby Gerda ostala s nimi na zámku a žila v hojnosti. No ona ich prosila, aby jej dali vozík s koníkom a čižmičky, že pôjde do sveta hľadať Kaja. Oni splnili jej želanie, teplo ju vyobliekali, dali jej čižmičky, kožušinový rukávnik, ktorý sa volá aj muf, aby jej neomrazali ruky a vyviedli ju pred zámok. Tu zrazu pred bránou zastal koč z čistého zlata. Kráľovský erb na ňom žiaril ako hviezda. Princ s princeznou sa rozlúčili s Gerdou a ona si sadla do koča, kočiš vyhol bičom a kočiar sa pohol. Všetci si dlho kývali a lesný Havran letel za kočom celé 3 míle.